Príjemný dobrý deň, milí televízni diváci. Dnes do našej folklórnej relácie prijali pozvanie Rusíni zo spevackej skupiny Holos z Doliny. Vítajte medzi nami. Ďakujeme. Vy ste z okresu Medzilaborce. Prečo hovorím okres? Lebo každý je z inej dediny. Tak ako ste sa vydali do kopy, že, že, ste teda trio, ale každý od inakiaľ? To začne. A, tak ja by som na úvod... A... To bola iná skupina, uh -huh. ako iná, a trojka a z jakého si dôvodu jeden odstúpil a ja som učinkoval v skupine Sosna folklornom. a požiadali ma chlapi, či by som sa nepripojil k nim. Uh -huh. Robili sme jednu, dva, tri skúšky, celkom nám to pekne hládilo, tak my začali spolu tak asi 5 rokov dozadu, som myslel možno 6 círka, hej. Uh -huh. A dodnes účinkujeme. takže... A dodnes ste spolu. Dodnes takže spolu. vy ste sa pridali a toto duo fungovalo už teda dlhšie? Dlhšie. Du... Trio fungovalo predtým už, my dva, ja, kolega, uh -huh. Milan Blicha, pochádza tiež do okresu Stropkov, spolužiak môjho kolegu Štefana Vasilenka. My sme spievali spolu 21 rokov. Uh -huh. Takže to má dlhú históriu. Tak, no a... Po tých rokoch došlo k takej veci, že kolega Blicha od nás nás požiadal, že nemôže spievať zrejme zdravotných dôvodov, rodinných a tak, tak sme sa rozišli a tak sme sa si požel, že stretli sme sa s kolegom tu hribom. A vy ste sa poznali? A my sme sa predtým poznali, lebo on účinkoval v folklórnej skupine, ktorú som ja mal uh -huh. v našej dedine v Ňagové. On už vtedy účinkoval, tak som ho poznal, tak sme ho požiadali, či by nemohol s nami spievať, no išiel s nami spievať, tak spievam 5 rokov. A tak už spievate. A to pôvodné, ešte keď sa vrátim k pôvodnému folklórnemu triu, tak kedy vznikla tá myšlienka, že sa chcete dať dokopy? Môžem, Alebo že chcete môžem, vôbec ja? spievať? Nech sa páči. Na, na jednom stretnutí v medzilaborciach nás oslovil, ne, nebohli, ona čila, muzikant dobrý, lebo sme spievali a hovorí, čo budete po krčmoch spievať, poďte na makovickú strunu. Nevedeli sme, čo to je, ale sme zistili, že No a no, fungujeme tak do, aj, aj doteraz. No. Čiže najprv ste súťažili a potom ste sa dali tam, dokopy, hej? Tam, áno, aj tak. Uh -huh. A stále teda ste boli tri páň, traja páni, aj predtým, aj teraz, s tým, že všetci traja speváci, alebo ako to máte nejako jeden udelené? Ak akordeonista. Jeden akordeonista a traja spievate, či dvaja spievate? Dvaja spievajú. A tak, keď treba, aj treti pomôže. Uh -huh. Ale väčšinou je ja to ako dúo takže je to tak. Ešte predtým bol na začiatku, keď kolega Vasilenko spieval v folklórnej skupine Záruba v Ňagové. Pri vzniku, to je veľa dozadu. No, a spieval s kolegom jedným, potom odišli preč. No a tak spievali oni dvaja duo, duo Vasilenko, Džupín. Uh -huh. No a potom došlo k taktej situácii, že ochorel Džupín. Takže našli sme kolegu toho spomínaného už Milana Blichu. Ten s nami spieval spolu veľa rokov, no a tak spievame teraz. Spievam také, sa aj teraz. Spievame aj teraz, v takomto zložení. zložení? spievame teraz, s Olegom Hribom. No a teda, keď každý z vás je z inej obce, tak kde máte skúšky? A preba to väčšinou u nás, máme uh -huh. to tak urobené, uh, ja som jak poslanec obci a starostku som popýtal, či môžeme u nás, máme priestory uh -huh. v sálu, uh, kde môžeme kedykoľvek proste, či v zime, či v lete, máme priestory v škole, uh -huh takže s tým problémom ako není. Takže vždy sa radi stretnete a čo to poskúšate? Určite, hej. Je to veľmi dôležité skúšky. To, sú, to je, to musí byť proste, hej. Že... Sú aj nejak, na nejakej pravidelnej báze? A no, myslím, že aj áno, hej. Tak raz do týždňa, kedy... Ale dá sa povedať, že raz týždňu máme skúšku, že proste, to musí byť, ne? Lebo bez toho by to nešlo proste. Ne? A hlavne sú postnatné skúšky pred vystúpeniami, a keď máme <laughs> tak 2-3 vystúpenia predtým, takže musíme predtým niečo, treba nám aj viacej nacvičiť, treba z tohto programu, takže je Samozrejme. to tak predtým. Ak je uh -huh. pauza, že sú pauza, sviatky, Vianočné a tak ďalej, posné obdobie, tak vtedy sa to menej cvičí, no a už keď treba, tak musíme. Hovoríme o skúškach, to znamená, že ten váš repertoár spevácky je teda prevažne z rusinskej oblasti, alebo asi ako je zložený? Tak prevažne z rusinskej oblasti, ale není problém aj šarišské, zemklinské, a uh -huh. pesničky, lebo my spievame už 20 rokov, my spievame tak na sebe 30 rokov a tak, takže i už máme obehnuté túto tá, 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 tá okolie, aj Šáriž, aj Zemplín. Aj... Čiže dá sa povedať, že aj repertoár prispôsobujete aj podľa toho, kam idete kam, spievať. áno, aj, presne uh -huh. tak. Čo sa týka tých piesní, tak sú to také tie piesne, ktoré bežne poznajú aj vaši poslucháči, alebo teda diváci na vystúpenie a pridávajú sa k vám, alebo skôr si dávate záležať na takých tých špecialitách, ktoré si ešte vy poznáte, či z detstva, alebo vaši rodičia a sú možno to menej známe pesničky, ale pre vás také Cennejšie. Tak tu máme aj pesničky pána Vasilenka. Určite no. sú to krásne pesničky. To, to, a to, to, tú dobu účinkovania, to, to sa nedá povedať, uh -huh. že nie proste. Máme pesničky rôzne, máme pesničky od, príklad od nášho, zo skupiny Fotonového soboru Sosná, mm -hmm. od Jožka Bická, kde som tam ja ich naspieval, tu, je to autor tých pesničiek. Sú to Čiže zem, aj autorské piesne. M, mm -hmm. Nádherné uh -huh. proste, hej, a, a celkovo z okolia, hej, chodíme po rôznych festiváloch, tak kde čo sa vyspieva proste. Hej. Čiže za tých 30 rokov už ten repertoár sa asi aj rozšíril, aj vycibril. Určite. A keď odspievať, nejaké vystúpenie, tak väčšinou je to nejaký polhodinku, hodinku, alebo ako dlho dokážete, dokážete spievať v podstate bez oddychu naraz? No tak, keď ideme hrať jubilantom napríklad, 60-ku, mm -hmm. 50-ku, to hrajeme 5-6 hodín. Aj. Hmm. Ak viac ja, ja sa to predlží, podľa toho, jaká je spoločnosť, ak sa to dobre baví, lebo už aj 8 hodín sme hrali a tak, takže to je tak, mm -hmm. jak pol svadby už je odohrať. 8 hodín odohrať, no áno. No, to, no. Mm -hmm. Takže takto je, takže záleží už, takto, či je to zima, či je to leto, jak tie hlasy fungujú. To je mm -hmm. to veľmi podstatné, je? No takže je to tak, a čo sa týka tých piesní. My spievame piesne z rokov možno, ja neviem, jak starých, keď vznikala folklórna skupina u nás pred 30 rokmi, možno viacej 30, skupina, tak máme veľa starých tých učinkujúcich, čo boli s nami, veľa tých starých pesniček vedeli. Mm -hmm. A my do dneska si na to spomíname a, a nájdeme, máme ich zapísané, mm -hmm. poznáme melódie, Takže hrajeme aj také starodávne pesničky, ktoré, ktoré teraz nie sú známe medzi ľuďmi. A sú také ako že nové pre tých ľudí, lebo keď mm -hmm. ich nepoznajú ľudia, tak sú nové. Tak takže, Takže máme pesniček to je jedno, ale máme hodne veľa, máme veľa šarických pesniček, mm -hmm. lebo no, máme veľa kolegov šarišanov, zemplinčanov a tak ďalej. Takže my máme rôznejšie ten, ten sortiment tých pesní. Takže obmieňate podľa toho, ako sa vám, ako sa vám aktuálne páči, a sú tu teda iba pánske pesničky alebo teda piesne, ktoré spievali aj páni, či tak toto už až nedelíte? keďže ste tu iba sami. To, to... Nie, to je všetko spiaľ. My zaradom my to nedelíme, či je to tak, alebo tak. je to ženská pesnička, alebo Keď aj. sa páči pesnička, niekde počujem aj od kolegov, alebo tak dále, tak povieme si, budeme ju spiať, budeme, nebudeme, nebudeme, Áno. Alebo ju do Petrola, alebo nebereme, no, takže je to na nás. Jasné. Ale, ale, snažíme sa, lebo kolega Štefan, ten má veľa piesných svojich autorských a väčšinou propagujeme jeho piesne, lebo on spieval roky a má poviem, že má svojich vlastných piesní možno 30-40. Uh -huh. A to je, lebo to bolo duo vasilenko jupy ktoré bolo nahrávané už v 90. rokoch a tak ďalej. Takže on je s s nami, tak my väčšinou propagujeme jeho piesne. A... Čiže autorské texty na známe melódie? Alebo ako? To aj, aj melódie, aj melódie. Aj melódie zrobené sú vlastné jeho. Aj melódie vlastné. Áno. Uh -huh. A, a tie autorské piesne väčšinou... O čom? Je to téma lásky? Je to téma života? Všetko ste povedala. O frajku sa stále spieva. To sú asi tak najobľúbenejšie <coughs> témy, že sa to... Ale veľa piesnech má na tú tematiku. Veľa je. A to sú aj také, poviem, že veľmi sa nám to dobre spieva. Je to populárne pre ľudí. Ľudia vedia si naspievať tú pesničku, je ľahká pre nich. A chcú za zaspievať pri nejakom vystúpení alebo jubilántovi hrajeme a chcú chcú, aby sme spievali naše pesničky, napríklad najmä vo Vranove a oni nechcú vranovské pesničky, oni chcú naše pesničky. Niečo nové. Uh -huh. Oni naše chcú, uh -huh. naše, z medzilaborectví. Takže tak to funguje. Uh -huh. Čiže nie zo svojho regionu, ale z iného, no? Ano. To je zaujímavé. Áno, prerušili sme vás, takže pokojne dodajte k svojim autorským piesňam. Tak to ja som vychádzal z toho, že moji dedo nebohli, nebohli e, nás zobrali a chlapcov e, na také krstiny a spieval napríklad Citeve, Aničko, Diabli mali no potom na, napríklad, čo ja viem, ešte e, otec môj spieval, že pobanuješ Milane, skoro ti bude a tak ďalej, také pesničky, ktoré, ktoré, prešli. A 64 týchto e, piesní, mm -hmm. 64 piesní a, a... mal, mal som, mal teraz... No. A to všetko ste napísali, tých 64 piesní, to je vašich? No tak to je mojich, ja som to napísal, je vašich. s prešiel. A on toto... A spievate to. to a máte to teda v repertoári? To sú jeho urobené piesne, texty, toto sú melodie no, tak, jeho urobené... No tak vám poviem, po, eh, po, že... On no melodie, niektoré sme tak dali dohromady, keď, keď to nesedelo od kedy uh -huh. a tak ďalej. Melodicky sme to zrobili, aby tie piesničky vyzerali dajka, tak, tak, spolu. Skladka to niektoré Čiže sme robili, máte tak... tam na tom spoluúčasť. No tak úplne, aj, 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 kolega Džupín, čo spieval, on tiež niečo dodal, lebo <coughs> bol to hermičký kuskolný spievak. On, takže to bolo, jeho bolo, tie základy boli jeho a dotvorilo sa to spolu, tak by som povedal. Jasné. Čiže dá sa hovoriť, keď ste teda spevacké trio alebo folkórne trio, aj o nejakom vedúcom alebo vedúci ste všetci traja spolu? Tak, potom vedúci sme všetci traja spolu. Všetci, čo každý má svoj hlas? A, poradný? No, Asi tak. tak. Ináč, keď toto to, to, tak my máme zlatú platňu za 64 kusov pesníček. Mm -hmm. To znamená, že to je kus práce. Tý, kus, kus roboty no, no, na, na 64 piesni. Určite veď aj za také obdobie, tak to sa nás zbiera. A keby sme sa potom posunuli k vystúpeniam, tak väčšinou sú to nejaké teda folklórne festivaly, obecné slávnosti alebo súkromné akcie, alebo aj, aj, aj. Všetko dohromady. Všetko dohromady. Uhum. Čo sa týka tých folklórnych festivalov, tie by som možno spomenula tak, kde najčastejšie, alebo napríklad aké. Kde by nás mohli vidieť? väčšinou medzi Laborcami, tam je mm uh -huh. taká rušnická oblasť, ten kraj, tam je už, neviem, aký ročník teraz, ale ukruhli 60. ročník, alebo neviem. A chodili sme do Svidníka dosť veľa spievať, bol populárny ako Svidnícky festival, ale chodím aj inde spievať. To je to, chodíme okres. do okres. Bardejov, Stará Ľubovňa, dosť často chodíme a tak, že... a tak. No, a všade, Čiže 50. východné Slovensko. Aj Michalov za sme boli. To je no kde to nás volajú, aj do Prahy, to... do Prahy <laughs> aj do <Prahy>, sa <laughs> sme šli na nie. Keď príde ide, ponuka, nie je problém. A bola ponuka. Do Prahy? Do Prahy, do, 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 do Bulharska, do Portugalska, ale ja sa bez randy. A chceli si by ste aj to zahraničie niekedy? Ukázať rusinské spevy aj za a hranicami? Áno. Či tam, tam, z vás to až tak neťahá a radšej ostať tu doma? Takto sme chodili dosť veľa s folklornou skupinou Stropkovčan. Uh -huh. Oni chodili pravidelne, poviem za 10 rokov, Bulharska. do Bulharska stále cez prázdniny, 14 dňový zajazd. A bolo také obdobie jedno, keď nemali spevakov. Mali veľmi dobrú kapelu, mali tanečníkov a nemali spevakov. Tak sme chodili s nimi tak možno 10 rokov umyť, spievať. my spievať. Vypomáhať trio chodili, my sme stále, jak tí folkloristi potrebujú sa prezlec, tanečníci a tak ďalej, a my sme vyplňali to spevom. Vyplňali, jasné. My ani tá vedúca, ona sa ono, nás no, povedala, zaspievate 15 minút, za čo dajte také, že by to malo reske, sem tam, jak už rozumela tým pesničkám, nám povedala, toto by som chcela, toto by som chcela, no a my sme tak s nima chodili dosť veľa. Takže ráde. teda máte skúsenosti aj z Bulharska, že zo zahraničia. A tam tí ľudia reagovali na tie piesne, na ten náš folklór, tak ako doma? My sme bol. boli dva roky, 3 roky dozadu na Černej hore. Uh -huh. Na medzinárodný festival sme boli pozvaní, tiež so Strobkovčanmi. Ale keby som nie išiel, tak určite by som ľutoval. To bola fantázia. To bola fantázia. No a, a veľmi uh -huh. sa mi to páčilo. Bol tam detský súbor zo, nejak zo Stodineho Slovenska, sa uh -huh. Potom tam boli nejak v ktorých štátoch, tam asi z 9 štátov bolo. Ale bolo to, to, bolo úžasné proste, hej, to, to, to sa nedá opísať, opísať proste, hej. To, to bolo vystúpenie, toto v poslednom čase to to zahraničné, čo sme mm -hmm. boli, hej. A tak ináč, tak odjímajme po tých festiváloch ďadinských, Medziľabolce, mm -hmm. Svidník, s keď nás pozvu, hej, takže. Vystúpenie veľa, či až priveľa? Mm. Tak teraz posledný čas je to tak, ale v rokoch 80 to bolo, 90 rokoch to bolo veľa vystúpení. Veľa? Bolo veľa vystúpenia. To každý víkend to bolo, tak kde a tak, takže... Čiže zase to... povedať, že je pokles oproti 20-30 rokov dozadu? A my sme napríklad tu neboli. boli. Ukrajina, už horod, tak kde po tej Ukrajine nekáďa sme letali všade a ďaleko, 300 km ďalej dekádeľ, Polsku. 900 km tam až k moru severnému Portugalsku. a tak ďalej. veľa dosť sme vychodili. Ako Čiže veľa ste aj videli hej, s tým s folklórnym triom. Tak, Pocestovali? Uh -huh. Takže sú zažitky nielen zo Slovenska, ale aj, e, aj zo zahraničia teda? Tak skôr oni chodili, nebo ja som e, Ale, ještia. boli sme, my sme mali takú folklórnu skupinu, v denine, ja pochádzam v ňagove, to bolo 30 členov ľudí, 20 uh -huh. a 10 žen, to sme išli, aj kolega Vasilenko z nomu spieval, tedy spieval, takže my sme išli na také veľké vystúpenia, uh -huh. bola aj silná partia, to bolo, nám bolo hodinu, hodinu a pol dohrať, kúse to nebol nejaký problém až taký. Tak je veľa ľudí sa to dá. Jasné, to dá, tá. určite. Čo dá sa povedať, teda, že v dnešnej dobe je tej výstupení možno aj pandémiou, alebo čím e, menej? Tak určite, že pandémiou, mhm. lebo, no, lebo... Ešte lebo, sa to tak nerozbehlo? Lebo skladka tie festivaly neexistujú, nikde sa nehrajú, ani a, ja nehovorím už u jubilea hráť a tak ďalej, uh -huh. to nikto každý sa bojí a aj a riziko aj prerazí medzi tých ľudí a tak ďalej, takže je ja to tak, no. uh -huh. To odbíja od ako pali, kopa akcií bolo zrušených, spôsta uh -huh. akcií bolo proste zrušených kvôli pandémii, takže ľudia to tak chápali, hej, proste. Jasné, samozrejme. Ste teda spevacké trio, aj ste mali niekedy ambíciu, alebo že by ste tak povedali, že a ešte by sa nám nejaký ten jeden, dvaja členovia hodili, alebo ako trio všetko zvládate pokrývať a ste takto spokojní? Zatiaľ už vládame. ale nebolo by za zlé nás jednou a Určite, vša, no. keby boli traja, štyria, piati, že je to silnejšia skupina, Aj. môžu sa stredať tam dva, tria, spevy, zadávajú robiť ja, ja viac hlasný spev a tak, ďalej, uh -huh. a tak ďalej. A teraz spievate no. piesne jednohlasne? Nebo vlastne. je vlastne. Čiže každý spieva ten... je vlastne. ťažko niekoho tak. nájsť. Každý na svoju, svoju stranu. Na svoju stranu. Kým je to zvládené, tak je to všetko v poriadku. Je, yes, lebo poznáme kolegov tu zo sniny, zo sniny okolo, sú traja štyria ale to vidíte, to už je to silnejšie. Uh -huh. Ten spev a tak ďalej. A ďalšie sa odpevá. Uh -huh. no. Takže no. nebranili by ste sa ďalším... Ale určite, keby by bol Určitne. veľmi šikovný speľa, že by akože, zapasoval do partie, určite, že by sme brali. A hlavne, že by chcel. Uh -huh. Obetovať <laughs> lebo... ten čas. <laughs> a mladší, keby bol taký, lebo predsa a mladší spev, ten je zdravší trošku. Jak je 30 ročný, a keď je 60 ročný, už 50, lebo to už predsa. A takže, ale keby bol šikovný, bez takých problémov by sme ho brali. No. Čiže aj do vašej skupiny, aj možno do nejakej pokračovateľskej, že? Potom raz, niekedy. <laughs> Holos z doliny, ako vznikol tento názov? Podľa čoho ste si ho vybrali? Nie, toto nebol my. to nebol mi. To bol tvoj. Uh... Ale dolina Olčanska. Olčanska, tak. Ja, ja z zolky. Olčanska dolina. Uh -huh. Až po... Barychovci. Barychovce. <laughs> A potom už, ak išiel ľudú do, do, do prava, už som, ja, ja som bol mimo. Bo, bylo bo by to zase. Ale celkovo, jak na, navrhol to je Holos z doliny, tak mi sa to poliubi. Sorry, uh, uh, po slovensky mne sa to <laughs> Pokojne, môžete aj Mne sa to zaplatilo Holosus z Doline. Tak prvú perš, tú skúšku sme si dali u nás uh, u, vo na ihrisku. Pamätáte sa, nie? Yeah. E, takže úplne sa mi to zdalo. Holosus z doliny, Také, také nezvyčajné proste. Hej. A, a, ostali sme dnes proste. A ostali ste pri tom, hej? Hej, hej. No ale sme tak, že nie sme z jednej doliny, nie sú dvaja v rodáci z jednej doliny, od seba sú... A vy ste z ďalšej ja doliny, ú, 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 úplne z inej doliny. <laughs> no, tak sme, sme z doliny, no, tak z Laboreckej hej. doliny sme z tejto oblasti, tak to Veľmi no. dobre nám to zapasovalo, no. Zapasovalo, samozrejme. No, to kolegov, syn, tam navrhol to, hej. keď si dobre pamätám, no. Budete hlasiť z doliny, tak budeme hlasiť z doliny a my sme na to nerešili. Aj, urúbe, budeme hlasiť z doliny a sme hlasili. z doliny. Na hrysku, škúšku, jednu v Skandzene hore, jednu v Andiho varkola, sme si dali. Hey. tak, a, a zaposobilo to proste na YouTube. Takže... Že... Ale takto, Takže urúbe. sa ujal názov hneď. Ľudia, ktorí vedia spievať, to je otázka jednej, dva skúšky. Zahrať a sa to zladí. Už zladiť, a, zládia, a, zládia, a, zládia, a zládia, to, to, tak, to, spev prvý deň, druhý, ale sú to roky. Samozrejme. tak. Poďme si teda tie holos z dolen, alebo len, hlasy z doliny aj vyskúšať a poďme si zaspievať. Takže ďakujeme veľmi pekne za spevackú ukážku. Toto boli, ale ešte stále tu s nami sú uh, holos z doliny. A ja trošku teraz zabonzujem na vás. <laughs> čo, ste sa, čo ste mi prezradili, pošuškali, že ste, ste zatiaľ s akordeónom doprovod, ale možno raz o pár mesiacov, ročkov, teda pribudňa aj heligonka? <laughs> uh, verím tomu. Určite. Takže samouk. Samouk. A ako ste prišli na to, že, že chcem hrať na harigonke? Či bolo to už, je to už také dlhodobé? E, nie, nie. Prvý bol ako, prvá bola gitara. Uh -huh. Potom bola ústna harmonika. Potom bol akordeón, to je tiež vlastným doma. Potom bol kláves, uh -huh. tiež vlastným doma. A, a strašne sa mi, som chodil do Rakúska s manželkou Folarberg a tam vystupovali rôzne tie staré panovia a ženy s heligonkami. Tak ma to zaujalo a v hodou okolností manželka opotrebovala babku a tam bola heligonka. Tá uh -huh. Ta popýtala detka, či by toto heligonku nie že kľudne si ju môže zobrať, ale to bola taká proste zdevastovaná. Ja som ju dal zrenovovať, no a som začal. A ide to? tak po, poviem pravdu, dobrých tri mesiace na ne, dobrých, no da hej, da kedy nie, hej, A za tri mesiace, ak som sa podchytil, ak to môžem zaklopať. <laughs> <Tá dreva. laughs> Takže možno pribudne teda naozaj k tomu akordeónu heligonka, to by ste sa nebránili, že? Aby boli teda dva nástroje, bolo by to možno hlasnejšie, silnejšie. Ale určite je lepšie. Dva nástroje, tri nástroje, čím viacej nástrojov, to je lepšia tá muzika vôbec. Určite lepšie to znie. Inak to znie hlavne, už keď je to v kombinácii. Takže, takže možno, možno raz o, o chvíľu, o pár mesiacov. Uh, nadviažem na vaše kroje. Červeno, červené lajbliky, košele. Uh, ako ste si ich dávali robiť? Sú podľa nejakej konkrétnej obce alebo nejakej predlohy? Nie. Tieto kroje sú z pôvodnej folklónej skupiny z Niagova, uh -huh. pochádzam ja. To bolo v 90 rokoch, sme dali vyrobiť takéto kroje. No a čo viem, 20, rokov fungovala tá pokloná skupina u nás a nejak sa to rozpadlo a tie kroje ostali. Uh -huh. Takže a už te, si niečo te, aj odžili, tak, odspievali? Takže odpievali 17 rokov tie kroje a ostali. Niektoré sa zachovali ešte v takom stave, jak teraz vidíte. No a my ich používame, poviem, už 20 rokov tiež. Kroje. Takže, takže už si píšu svoju tiež už históriu tak, tak je to. <laughs> na rôznych vystúpeniach yeah. vy by ste chceli ako raz folklórne trio alebo teda spevácké trio aj nahrať piesne na nejaké CDčko je to jeden z vašich, z vašich mhm. možností, ambícií alebo zo so snom? je to môj sen určite máme tri, tri, tri to... CDčka CDčka z bývalej skupiny dnes bývali tu čo, čo, išlo, hej. A, mm -hmm. no. ale to má CD-čka nahraté s kolegom Vladom e, Džupinom. <hazánim> Džupinom. Mm -hmm. tak. K, Takže P to je ešte Prvý z dúho speváci, čo boli dvaja, oni spolu, on má nahrané tri CD-čka spolu dvaja, oni majú. Takže my v tomto spolu, zložení ešte nie. My v tomto yeah. zložení mm -hmm. nemáme a určite budeme chcieť niečo nahrať. No, Takže čo? plány sú, sny sú a už na, teda už len eh, eh. nacvičiť a zrealizovať. my sme nahrali CDčko zo skupiny Sosna, kde som mm uh -huh. 8 rokov. Škoda, že, že, že nenapadlo zobrať by som to dal. Ale sme nahrali s nimi a, a, tu ja sa snažíme sa spolu proste, že chcel, ja by som veľmi chcel, že by jedno CDčko sa to zachovalo. Zachovalo proste, uh -huh. hej. Určite. Uh, Ano. keď nám to sily dovolia. No a zdravie hlavne, že, že, by sme... Niečo takéto urobili. Áno. Sice ste sa teda podľa vás prekecli, ale úplne je to v tejto relácii vítané, že ste začali trošku rozprávať rusinčinou. <síce> tak je to taká vaša kamarátska... No nepoviem to, že reč, ale takto sa rozprávate asi aj na skúškach, aj doma, aj všade, že? Určite. <síce> my Rusiny, tam my sa nemá, za to neandíme. My aj spievame, e, tak poviem, 70% re- repertoáru spievame mm -hmm. Rusinské piesne, určite. No ale sme spie... mm -hmm. aj ukrajinskú, aj polskú zaspievame, aj šarínskú, aj zemplínskú, aj slovensku. Aj písničku toko máme. Maru sen, božu díti, rozoždiané sme po svíti. Česku, Irsku, Ameriky, poda kotru i Afriky. <laughs> <laughs> Takže dá sa povedať, že máte dva rodné jazyky, hej? Slovenčinu aj, aj rusinčinu. Tak. Je to tak. Tá. Aj sa tie tradície u vás, či už hovoríme o náreči alebo o zvykoch, o speve, v, teda v troch rôznych dedinách dodržiavajú? Máte pocit, že ten folklór, spev, tance je v takom dobrom stave v súčasnosti? Alebo to nejako tak trošku upadá? Mm, mm, môj názor taký, že, že trošku tu upadá. Uh -huh. Poslednými rokami to určite trošku upadlo. Uh -huh. Nie, ani v, ani v tej cirkvi toľko ľudí, jednakže že zomera dosť hodne ľudí, aj nielen v poslednej dobe teraz, ale a keď tých ľudí padá, tak aj ten spev padá, zakoníte, mm -hmm. to musí zákonite padať. No. Kto je rozdiel, či cirkví spieva 20 ľudí, alebo 50 ľudí, alebo mm -hmm. 80, ten spev, a je to isté aj folklóru a tak ďalej. Dneska je problém zohnať ľudí do folklóru, to je, to mm -hmm. je taká náhoda, to je také riziko, jak na športke, keď tam, keď dobrého speváka a o muzikantov ani nehovorím, uh -huh. to je šanca žiadna šanca, uh -huh. lebo nie. Tak je, prosím. To je náhoda, že, že sa nájde nejaký chlapec z Čekovny, alebo tak, alebo tak, Achce. že by... uh -huh. A chce. A lebo to je dosť náročné, ľudia sa nechcú učiť a to sa z dňa na deň nedá, to uh -huh. z roka na rok to sa počíta na 10 ročia. Čiže mládež, deti sa nejako aktivizujú, alebo je toho teda dosť málo? <laughs> Aj, oni aj by chceli, ale len, treba ich podporiť. A uh -huh. pokiaľ ich vlastní nepodporia, uh -huh. tak na druhého to nedajú. Hej, proste, uh -huh. no to, že... Ja mám syna muzikanta v Anglicku, tie samouk, čo by som nikde v živote nepovedal. Hej, a, a jak počuje, jak hrajem na ústnej harmonike, ale oci, vy by ste sa Anglicku uživili s tým. <laughs> <laughs> Čiže treba ísť no. do zahraničia ukázať ten náš no. krásny folklor. No a ako sa to vám darí, či túto tých 5 rokov, ale aj predtým ste účinkovali vo folklórnom svete, alebo tuto tých pomaly 30 rokov, udržať v sebe tú iskru a stále byť jednak preto taký otvorený pre ten folklór, držať si ho v srdci a jednak stále udržať si tú chuť, obetovať ten čas, lebo veď sú to nácviky, sú to vystúpenia. Dá sa to aj takto celý život v sebe? Treba to povedať tak, že keď, keď sa nájdú ľudia aspoň tých 5 do 10 ľudí už mm -hmm. sa dá uvažovať o tom, teda čo by sa mohlo, ako myslím, o folklórnej skupine väčšej, mm -hmm. obecnej. Sa dá uvažovať, ale to skutočne treba ľudí trošku, že by mali trošku aj talent, no, lebo to tam samozaj. chce ísť a bohužiaľ, keď dar takého Boha nedostal, že ten hlas nemá, no veľmi ťažko, no, to sa mm -hmm. dá urobiť. Takže je takto. Čo sa týka tak do triho, spiakov sa to dá rýchlejšie zrobiť. Mm -hmm. Keď sa poznáme v okrese, druhý okres, tretí okres, medzi sebou tam sa dá vieme, že tam dvaja speváci nespievajú, tu nespievajú, tam nespievajú. Potrebujeme jedného, to sa dá skontaktovať lepšie. Jasné. Takto. Mm -hmm. A hlavne ešte tam nesmie chýbať určite nejaká podpora. Či už teda od manželiek alebo od celej rodiny sú, je rodina aj taký najväčší kritik u vás? No, no ja bym povedal, že určite, určite. <laughs> ja budem rád, že mňa manželka podporovala, lebo aj ona, ona spievala v zónu Soboroch, hej, ale momentálne teraz, jak už, tak chystám, hej, to už je problém a to a to a to. A ďalší víkend. A ďalší víkend, <laughs> a ďalší víkend. <laughs> Takže, ale, ale je proste, no, dá, dá sa to, hej. Keď človek chce, tak to sa musí zrealizovať, aj pokiaľ by sa nedávam, tak sa nedá. Hej. Ja by takto, jak je objemná sa musí zrealizovať. Lebo to, keď raz sa to stane, že sa to nestane, je zle. Uh -huh. Takže Jednak tá ta kapela získa také meno o sebe, že možno už nemusí moc učinkovať, uh -huh. Jasne. tak to funguje. To A tak predsa lenivo čas je, že vyhrá. <laughs> nad tým, že sa nám nechce ísť vystupovať a kroja a vrátiť tú harmoniku, ale zase verím tomu, že tí diváci, ktorí vás vidia, počúvajú a ešte keď sa aj pridajú, tak všetku tú energiu a, a chuť a tu nechuť teda vrátia a, a ide z toho, predpokladám, že aj taká eufória, radosť, emócie. Určite. Aj sa zmenilo, máte pocit to vystupovanie vašeho alebo teda tie nejaké reakcie, ohlasy divákov? A keď si to porovnáme tých 30 rokov dozadu a teraz, vystupuje sa inak? je to, je to stále to isté dookola, tá istá pesmička? Taká atmosféra bola niekedy iná, na tých festivalov bolo viacej ľudí, sa uh -huh. schádzalo a tak ďalej, Kde je to posledné roky, to je už pomenej ľudí. Tam Sviníku a tak ďalej, čo som bol informovaný, že veľmi malo ľudí je. Bol niekedy veľmi populárny uh -huh. festival. Neviem no, či je záujem mladí určite majú radi inú muziku, uh -huh. tak ďalej, takže veľa ľudí je preč v svete, tých, čo by možno chceli vidieť a sú, nie sú doma, takže uh -huh. také jedno z druhým to je previazané. Takže tá účasť je v poslednej dobe menej na tých festivalov ľudí. Uh -huh. Ale určite aj ten folklór uh, klesa, klesa. Na popularite, hej? Na popularite. Mm -hmm. A vás vedia ľudia, samozrejme, keď na nejakých festivaloch alebo vystúpeniach vidieť, ale vedia sa k vám inak dostať? Či cez nejakú webovú stránku, alebo kontakt, alebo aká je tá cesta no, zábavy? Prvá zemečenou kontakt, kontakt, hej, ustné telefonické, podanie. hej, ústne mm -hmm. podanie, a nie je problém aj cez maila, hej, ale tak... Nie, ale ľudí poznajú nás, telefóny majú aj. a tak ďalej, tak to je jednoduchšie vytočiť telefón, alebo chcem tam vás, tam vás, tak to, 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 to nie je problém toto. Takže aj. s týmto nemáte nie. problém, hej, tých kontaktov je no, chvala dosť. Tak. Si to zistia, keď sú, dočkajú. Ja. Či je to Snenská dolina, či je to iná dolina, či Bardejov. Stále tá dolina, no. Tak, takže... z doliny musí iba v doline vystupovať. <laughs> Čiže na kopce nie, hej? mi nechodí. To vás tam asi v tej, tej doline, tak to už je taký predpoklad. Ale nie, tam by sme mali konkurenciu, oni majú svojich veľmi dobrých spriakov. A sú to populárni speváci, aj dobrí speváci. Ja som tam bol, pár no, sú... Takže máme... Máme kamarátov tam veľa, aj ja z tých, týchto oblastí. A možno by sa aj na nás nevali, keby sme im zobrali kšefty tam. <laughs> <laughs> aj keď ste to začali s tými, nechcem to nazvať konkurenciou, ale vzormi, tak je pre vás niekto, či už z obce vašej, alebo z rodiny, alebo z iných takých spevákov, hudobníkov, ktorého beriete vy. Možno každý z vás osobitne za nejaký svoj folklórny alebo spevácky vzor? Či takýchto, takýchto nemáte? Ja neviem, že si to. Toto... Ml mladí, sú tu sme zľavore, zvolili to predsa toto. Labírsky peťare? Labírsky peťare, no predsa tu už... Tu... Mladé chlapci, no tak aj, aj, aj. aj... Takže pokračovateľov máte? A onaj im to dá reť ja im to aj. praju proste. <laughs> A tiež sú tu traja chlapci, takže... Hej. Asi, asi vám je chlapom dobre takto, v trojici. <laughs> <laughs> Ženy k sebe asi nechcete? Či aj. možno by aj mix vznikol? Ale ja nevidím taký mix nikde. Ani v snine, ani na našej, ne. Ani <laughs> v sviníku, ani v stropkové. Ne, ne Neviem, ja málo, prečo, že, že, skutočne, ale... Že ale, je dobre takto ale, no, že by bolo trojka alebo štyrka rally, že by mali ženu tak to muziky už sú, je uh -huh. a tak ďalej, alebo klavesy hrajú, ale ja a, mal... ako folkloristi, čo poznám, Ženy nemajú medzi sebou, ja neviem, či, či Ja možno manziru, majú, či zlé hlasy majú, alebo ja neviem, alebo... alebo... <laughs> Moja manželka veľmi pekne spieva, alebo očenkovala v Justinom sobore tu s Bojnom u Sosne, proste i trošku chodila, ne? nie, do zaroby chodila ne? ja. ja som chodil. A teraz ju tak ju pýtam, preboha, poď zo mnou sali, ja budem skúšať, poď ona príde a počúva, a mňa by to nebavilo. Mňa by to nebavilo. <laughs> že uci svoje odspievala a už, už ďalej nechce. Ale be, veľmi rád. My, my doma furt spievame proste. Mhm. Ja buď na terasu harmoníku, alebo ústu harmoníku, alebo ja, furt proste. Po zahrade chodím, spievam. <laughs> Takže... A tak ono rozdiel je spievať sebe na záhrade ako ísť potom na pódium. Presne tak. <laughs> Takže jasné, to je, to je rozdiel. A máte páni ešte nejaký taký svoj poviem to, že sen, že kde by ste ešte na nejakom festivále alebo, alebo zahranice alebo na Slovensku chceli vystúpiť, čo sa vám ešte možno nepodarilo, alebo podarilo a chceli sa tam vrátiť? Nie? Ja keď môžem, ja myslím, že bulhársko pre nás to je balzam uh -huh. My to chodili spolu s tým súborom a potom a potom večer, keď sa sedelo a, a sa spievalo, prišli morováci, prišli tí, uh -huh. a tak ďalej, no takže aj samotní Bulhari boli takí, že, že sa im to Harbo, Harmonika bola v reštaurácii no, nocovala. V <laughs> bulharskej reštaurácii sme hrali, lebo takto. Slovenská reštaurácia, ale no, alebo slovenská reštaurácia, takto. Sme hrávali za 14 dní, sme mali 3 vystúpenia. Uh -huh. Večer napríklad po 9 hodinový program. Uh -huh. No také tam bolo vystúpenia a ľudia to už ten čas večer sa prechádzali po meste. A už čakali, Beľa, ale to nebolo v centre ako na hlavnej ulici, tak na, na, na vedľajšej ulici to bolo, takže to nebolo tak, že to už len spočuť a keď počuli, že tam takto spieva, tak sa dostali mm -hmm. a veľa ľudí hodne prišlo a sme tam potom do polnoci sme už zhráli a ľudia z Nitry, z Bratislavy, dekádiaľ počuli slovenské pesničky Piesne. a také mm -hmm. šelijaké, no takže veľmi nadávali na tých ľudí, že jak to, že to nie je informované nikde, že mm -hmm. toto bude vystúpenie a takto veľmi na to hnevali. Mm -hmm. No a sme tam aj s tým šéfom tej reštaurácie a povedal, že to nemôže urobiť tú reklamu na onom, že le, le štát by ho za to trestal. No, tak v, tomto, v, Turecku, v, Turecku, napríklad sme spievali v reštaurácii a sme hovorili, že zastav, treba zastaviť, ide zavolať na policiu. Policia hovorí, že ešte hodinu možno. Uh -huh. v Turecku. Uh Takže, -huh. mali sme tam do toho. Takže zážitky rôzne aj s, s takýmito zahraničnými. Uh -huh. No, tak, no, podmienkami, podmienkami. Uh -huh. čiže to Bulharsko, hej, je také asi, to, asi tak, naj... Ja aj s kolegom sme tam boli možno 5 razy minimálne. Uh -huh. tak se, uh -huh. ja, A vždy raši... bolo dobre? Bolo, no, tak to ja... bolo tak, že bolo to blízko pri mori, to len taký poviem 10-15 metrov od sme bývali. hneď bol jedla jedáleň, je lebo to bolo, mali sme raňajky obidu večere, tak to bolo tam, boli folkloristi, mladí speváci, tak to bola taká podvienka, že musím mať taký, a my sme mali pritom tiež dobrú stravu a tak ďalej, blízko pri vode a tak ďalej, takže to bolo, a každý večer sme spievali, bolo napríklad štica ľudí, autobus, každý večer, Ľudová veselica, a tam sa hlomáda ľudí po noc Dobre, ale mali sme svoj bar, tento bar a prišiel čašník, taký dvojmetrový. Čo si dáte za to? A ja hovorím, že Ty, ako sa voláš? Tvoje meno. Moje, moje meno je Danilo. Danilo, doneseš nám tu štyri vodky? Malé? Nejaké malé, veľké? Ja si myslel, že malé. No, tak jeden, dva, tri, čtyri. E, pospievali tam, on. Na, na druhý deň sme prišli. Zavolajte Danila. Danila nemá. E, zaspal v robote a ho vyhodila. To takto sa zaplýtol zo Slovakmi, čo? A po toľkých rokoch ešte nejaký ten stres alebo strach z z toho pódia, keď tam vystúpite, tesne pred vystúpením, ešte je, či už... Musí byť. Musí byť, ten zdravý, áno. <laughs> ale to už není taký, to není tak, tam už nevadí, nám nepovedal na ledisku, či je tam 2000 alebo 5000 ľudí, to nám nevadí do mm. toho. Čiže už je tam len ten dobrý adrenalín. Áno, to, to len tak čisté nastavenie a dávať pozor na, na ten spev a tak ďalej, a mm -hmm. do provod, aby sa to zladilo. A tam už ten stres není, tam už to není také, jak to bolo a e ste mali také možno nejaké negatívne zážitky z vystúpenia, že sa niečo pokazilo, čo sa nemalo, alebo, alebo niečo, niečo iné, niečo... Raz Na niečo boli, si nie? A o tom o, pri Košicách, čo nám spadlo silové z toho stola. <rý> <rý> Pamätám <Pamiętaj> sa, nie? <rý> Takže bolo to úsmevné. Bolo to úsmevné. Á, <rý> <rý> ah, tak to sú veci také, čo sa e, môžu jasný. stáť. No, tak to jasný. sa môže jasný. stáť. No, tak... Aspoň sa uvoľní atmosféra. <rý> <rý> Takže sú aj vtipné, aj úsmevné, aj, aj všelijaké zážitky. Sú, sú, za to, tie to, jak sa hraje jubilantom, tam, tam, je to taká pohoda i naša v sále, tam sú tí hostia. 50, 50 ľudí, A nie sú kamery, nič, tam, sú, tam je možné vystúpenie rôzneho druhu, jak chce, to, jak, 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 sa dá. Aj 50 hlasov, že? Tak. Sa pridá. Takže to ja <laughs> každý, kto dokáže vyjsť na pred publikum a, a dokáže <laughs> zaspievať, tak je to už, už podľa mňa je to umenie proste, hej, pre toho človeka, že... Á, sa prekonal. Áno. áno, sa prekonal, hej, tak. Ešte keď je to teda aj čisté a dobré, tak áno. potom je to už je to už výborné. Ale na to treba <laughs> pracovať. Na tom treba <laughs> pracovať, samozrejme. <laughs> Ďakujem vám veľmi pekne, páni, že ste prišli dnes do nášho štúdia, do našej folklórnej relácie. Holos z doliny, nech vám to ešte spieva aj naďalej. Nielen v tých dolinách, ale aj na kopcoch, keby sa vyskytla príležitosť. <laughs> nech vám vyjde možno ešte aj to Bulharsko, alebo kdekoľvek by ste si chceli a prijali zaspievať, tak nech sa podarí. No a poďme si ešte raz teda zaspievať. Počuli ste spievať spevácku skupinu Holos z z okresu Medzilaborce. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšiu časť našej folklórnej relácie.